Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden chlapec, ktorý žil šťastne so svojou mamkou v lese. Mamka ho raz poslala k starej mame. Stalo sa však niečo, na čo nikdy nikto nezabudne. Neboj sa, mami, dá na seba pozor. Ale musíš si dávať pozor, malý Karkulík, na zvery. Musíš chodiť iba po chodníku rovno k starej mamke. Dobre. Ale modrý Karkul na niečo zabudol. Modrý Karkul! Zavzal si košík. Haj mi ho. Tak, mamka povedala svojmu synčekovi zo pár pekných slov a modrý Karkul mohol ísť. Mal však rokového ducha, preto sa často nechával unášať spevom a hudbou. I fell in love with a gypsy queen. She told me, Mother was the leading man, said you're not welcome on our land. And then as a foe, he told me to go. Modrý Karkul pokračoval vo svojej ceste, šiel, až kým nestretol toho, ktorého sa každý bojí. Ahoj, chlapče. No čo? Čo hľadáš v tomto lese? S tebou sa nerozprávam. Nie. A prečo? Ty si zlý vlk. No dobre. Ale aj tak, komu nesieš ten košík? Nesiem to mojej babke. No a kde býva tvoja stará mama? No tak to ti nepoviem. Ty mi to nepovieš. Tak ale v tom prípade ťa musím zjesť. Tak to nie. Nakoniec vyhral modrý Karkul, ale vlk prežil túto bitku. Aj tak ťa dostane modrý Karkul. Vlk behal a behal, až prišiel k starej mame skôr, než modrý Karkul.
ide modrý karkov. Ahoj, stará. Chlapče, veď to nie si ty. Ja viem. Nie! Ale prichádza bojovník a všetko dobre dopadne. Bojovník radšej zavolal políciu. Stará mama, to som ja. Modrý karku. Ahoj, babka. Chlapče, ahoj. Aké si čudná. To sa ti iba zdá. Počas rozhovoru prišla polícia. FBI, otvorte! Ak neotvoríte, budeme musieť vyraziť dvere. Do keľu. Babka, polícia. Čo teraz? Vyrazíme dvere, otvorte! Babka, idem otvoriť. Nie. Ja. Babka. Idem dnu! Si za ním! Za ním! Mladý sa nehýbu! Veď to nie je vlk, to je moja babka. Je to vlk, chlapče. On ťa chcel oklamať, pozri. Nie je moja babka. Je mi ľúto, ale jej šance na prežitie sú veľmi malé. Ale kde je? Je mi ľúto, ale zožral ju vlk. Stretnutie s ním nikto ešte neprežil. Ty si mal šťastie. Poďme, vstávaj. Ideme. Polícia vlka chytila, no zachrániť babku sa nepodarilo. Modrý karkulík už dnes iba spomína na krásne chvíle prežité s jeho starou mamou.